No a máme tu obľúbenú našu teda rubriku absurdných vyhlášok a nepotrebných zákazov. Ja to mám veľmi rada, tentokrát spoza veľkej mláky. Na kancelárii údržby istého obchodného centra visí cedula. Opravíme hocičo. Prosím, klopte, zvonček je pokazený. Na verejnej plavárni svieti oznam. Nedýchajte pod vodou. Pri trafostanici niekto odfotil výstrahu. Dotýkanie sa káblov spôsobuje smrť. Pokuta $200. V potravinách sa zase objavil obal s orechami, na ktorom bolo upozornenie. Pozor, môže obsahovať orechy. No a na záchodovej mise na jednej z benzínových pump zaujala nálepka. Zákaz skákania a potápania. Keď si spomenula ten zvonček, môj vnuk išiel so svojou mamou, teda s mojou dcerou v Prahe vo výťahu a tam bola taká cedula, napísané bolo: v prípade poruchy stlačte knoflík zvonku. A on si to preložil v slovenčine a povedal, no tak toto je dobrá hlúposť. Ako môžem zvonku stlačiť, keď som vnútri? No tak tie nápisy sú všelijaké. Mne sa páčia niektoré, to je už klasika pre mňa, že to som ale nevidel na vlastné oči, niekedy v 50. rokoch vraj niekde na strednom Slovensku na múre cintorína bolo napísané všetci dožatí. Na cintoríne sú super. Ja som videl na jednej plavárni tiež takýto nápis, že nečúrajte nám do bazéna, ani my vám neplávame v záchode. Ja som bol s mojim otcom v Piešťanoch niekedy v roku 1970 a pred tým Termia palácom na chodníku stálo asi 50 rabínov. Zrejme tam mali nejakú konferenciu. A stáli na chodníku, na ktorom bolo napísané sionizmus, nepriateľ socializmu.